a ponorku vo vode. Tlaková sila. U ponorky sa vyžaduje schopnosť kedykoľvek sa ponoriť alebo vynoriť. Výrobcovia ponoriek sa musia zaoberať jej celkovou hustotou preto, aby sa ponorka dala dobre ovládať, musí mať jej hustota približne rovnakú hodnotu, ako je hustota vody. Potom to funguje ako s ľudským telom. Ak sa nadýchneme, dokážeme sa udržať na hladine vody, ale ak vydýchneme, začne naše telo vo vode plesať. Rozdiel je v tom, že hustota ponorky sa nemení dýchaním, ale pomocou balastných vyrovnávacích nádrží. Tie môžu byť naplnené vodou alebo vzduchom. Prídržný vzduch je ponorka ľahká a pláva na hladine. Ak sa naplňa vodou, hmotnosť ponorky sa zvýši a ponorka sa začne pohrávať. Takto vyzerá model ponorky. Dostať vlastnú ponorku. Aj my sme si skúsili ustrojiť svoj vlastný model ponorky. Bolo veľmi zaujímavé vidieť, ako sa aj naša ponorka ponára a potom zase vynára. Zostaviť si ponorku je vlastne veľmi jednoduché. Dostať si vlastnú ponorky. Je tam menšia fľaška, dve slánky, nádoba s vodou, zaťaž do ponorky a plasteľ. Postup. Do fľaše spravíme dve dierky oproti sebe. Do dierok vložíme slánky. Slánky v dierkách upevníme plastelínom, tak aby z dierok neunikal vzduch. Jednu slánku ponoríme do vody, druhú necháme na vzduch. Keď do slánky, ktorá je na vzduchu, vdychujeme vzduch do seba, ponorka sa začne plniť vodou a ponára sa. Keď do slánky začneme vydychovať vzduch, ponorka sa začne vynárať a vypúšťať vodu. Schéma modelu ponorky. Zelená je slánka, ktorá ostáva na vzduchu. Fialová je slánka, ktorá ponárime do vody. Zatiaľ môžeme použiť kamienky a tak